No a my z toho obdobia dáme skladbu, ktorá je tiež z Francúzska, pochádza z Paríža a má názov Sesibo. Čo znamená Sesibo? No, ťažko povedať, lebo v slovníku je napísané taký akože pochvalný povzdych muža po dobre vykonanej akcii. No, takže Sesibo, napríklad keď povysávate doma, tak poviete Sesibo, alebo umiete riad, že? Sesibo, alebo otvoríte svokre, Sesibo. No, takže to všetko sa dá rátať za dobrý počin a o tom je aj nasledujúca skladba Sesibo. Tri slova záhadné, ktože z vás uhádne, čo značí Sesibo? Sesibo. Nerobím paniku, listujem v slovníku a hľadám Sesibo. Slovník mám asi už zastaralý. Chýba list, kde tie tri slova stáli. Sesibo, v slovníku chýba list a ja už musím ísť s Bohom a Sesibo. Ďakujem pekne.